Nie je nejakým tajomstvom, že autá sa kradnú aj na Slovensku. Niektoré v autičkárskom podsvetí idú ako teplé rožky a o iné rýchlo a šikovne pracujúci chlapci sotva zavadia. Počet krádeží aut ani tak nezáleží od bdelosti policajného zboru či čoraz modernejších zabezpečovacích zariadení. Záleží skôr na dopyte po ukradnutých autách alebo po súčiastkách. Čo sa týka krádeží motorových vozidiel, v období posledných 3 rokov sa nám túto trestnú činnosť v rámci policajného okresu Poprad podarilo eliminovať aj tým, že sme rozložili niektoré skupiny, ktoré pôsobili na našom území alebo boli z iných okresov. Aj keď je to povzbudivá štatistika, žiaden motorista nestojí o to, aby práve jeho auto v nej figurovalo. No, mám taký hák. No, zamknem garáž. V očiach zlodia nie je auto ako auto, v zásade platí, že najviac sa kradnú tie, ktorých jazdí po cestách najviac. Tak ako v rámci Slovenska aj v rámci policajného okresu Poprad sa zlodeji zameriavajú hlavne na vozidla Škoda a Volkswagen. Aj krádežiam aut sa dá predchádzať, v niektorých prípadoch sa určite nezabráni krádeži, ale aspoň sa sťaží práca zlodejov. Sú rôzne spôsoby od zakladania folií na okno až po zamontovanie GPS-ka. Prekoná štandardné imobilizéria zábrany je pre autičkárov vo väčšine prípadov jednoduché a zvyčajne im zabere najviac 30 sekúnd. Sú také vybity, že proste zvládnu všetko. Zlodeji sú od hora až dole na Slovensku veľmi sofistikovaní. Sú aj kuriózne prípady, hlavne ak zamestnanec spolupracuje s nejakou skupinou, odovzdá im vozidlo a následne ho príde nahlásiť k nám. Na zníženie počtu krádeží v rozhodujúcej miere vplýva dramatický pokles cien jazdených automobilov v predchádzajúcich rokoch. Aj zlodeji sa musia podriadiť diktátu trhu.